Vďaka nasadeniu a dôrazu si Kanada najmä v presilovkách vypracovala rád šancí, ale Hašek bol výborný. Šťastie sa zvyčajne prikláňa na stranu kvality. Keď Hašek nestačil, pomohla mu žrťka. Druhú tretinu sme začali presilovkou a Ružička mal na hokejke gól, ale aj búrke v bránke Kanady chytal znamenite. Miestami nás Kanadiania doslova priklincovali k našej bránke. Belov strafil žrťku a ďalšiu šancu Petersona reflexívne vyriešil Hašek. Pri vlastnom oslabení unikol hrdina s doležalom, ale veľkú príležitosť nevyužili. Ružička ani na začiatku záverečnej tretiny zo Sola gól nedal, ale presilovku sme hrali ďalej. Čajková strela sa dostala k Pašekovi a ten dal náš vedúci gól. Tanty však v poslednej minúte vyrovnal na 1-1 po hrubej a snáď jedinej chybe Hašeka.